páni, vítam vás pri tretej časti učím nového člena našej série hrať Minecraft. Pretože je ten, čo mi to slúbil, tak odmietol nakoniec. A musel som sa hnať nového. A ináč, nový člen má dneska narodky. Hej! Zomrel na národky. Dostala aj do domu. Prosím ťa, dostaň ma odtiaľu. Počkaj, idem na to. Ne, ja. Dobre, tak máš za úlohu dostať sa von z domu a nájsť ma. Ale nebude. Musíš ma nájsť. Zabudni. Dostaneš meso a kutinu. Taká vodičku, ktorý je pohľad. Už mala, ale dobre, tam je. Musíš ma nájsť. Chceš melón? Ale mením melón asi. Nebude mať nič také, nedávaj. Neviem sa dostať zo spálne. Zakázala, lebo ho mám moc ráda, vieš? To je také, to má logiku. Ona ti radšej bude dávať to, čo nechceš jesť, vieš? Obed má jesť. Ona ti radšej bude dávať to, čo nechceš. To není o tom. že to nechceš. Áno. To není o tom. No. O tom, že je obed. Na vodník? Dáš? A ten si ho aj tak dáš, akurát trošku neviem, tak to dostať. Tomáško, neviem sa dostať do spálne. Ty ma nepočúvaš? Ma vieš? Je to Václav. Pac. Kde to je? Poďme. Raz. Dva. Pac. Haló, bratšek, neviem sa dostať zo spálne von. A dvere mám otvorené. Ďakujem. Prečo mi ďakuješ? Ja som ešte ani do domov nešiel. Áno, a zrazu ma to pustilo. No ale poď už von. Musím nájsť tie dvere. Prosím ťa, nechaj ma. A už ich mám asi. Ak tu sú nie zase dvere dosť. To sú dospálené, nechoď tam! Všimla som si. Starka, tu som, pozri sa. Čakám, kde si? Tu som. Áno, už ťa vidím. No poď, za mnou. A idem cez stôl. To ma ani nepustí cez ten stôl. Kde si? Už som išiel cez von. Aha, dobre, už ja idem. Už som vonku, dobre. Si vonku? Áno. Ten hoven ma doviedol. Ale to zase nevidím. Lebo ja mám tmu. Neviem, kde som. Ja keď vidím z domu, ja mám vždy hroznú tmu. Áno, už som tu, vidíš? Už som pri mojich paneloch a záchode. Starka, pokiaľ ma vidíš, tak zase vypí toto. Vypiť to? Lebo ja ťa zase nevidím. Kde to je? Už to máš v ruke. A práve. Práve tlačítko. A vráť mi kyblík. Sleduješ, že už ti to viem aj vrátiť? Nemám to. Jaj, zase si. Páči. Zase. Hotovo. Si nám zabil. To mi myslíš, že budeš chcieť ešte to meso pred tým plávaním, alebo až potom? Pred. Ha? Pred. No dobre, a kedy keď to počítam, že nebudeš si prerušiť? Jaj, tak po. Ale Zlatko, napapáš sa. Úplne v pohode. Toto nie je podstatné. No ale. Ideme si natrénovať už jednu vec. Poď do domu. Skáčem teraz.
Na tento sa musím sústrediť, tento veľký skok. Si? Mŕtva. Už si. Čakaj tam. Počúvaj ma, prečo keď to ty robíš, ja keď dám oživiť, ja som v tom momente naspäť v dome. Prečo? Pretože si umrela. Áno. A dám sa oživiť. A v tom momente som naspäť v dome. Áno, lebo tam máš tvoje respawn point. A teraz si skúsime scénu rovno z priebehu. Som v tomto. Dúfam, že tu není nikto, lebo by som bol dosraný, keby tu niekto bol. Ale dúfam, že tu nikto nebude. Ale no má to tu celkom pekné. Akože nesťažujem sa, ale no aj počítač, no maj si. Pozriem. To je nejaký biznismen normálne. Pozriem sa ešte túto. Tanieriky. No možno by som si aj niečo dal zo chladničky. On tu má sushi. To je moje. Kde si? Nie! Pomoc! Nie! Poďme zobrať a máš pomáhač. Nie! Choď preč. Toto je môj barák. Vypadni. To je môj barák, aby si sa nedivil, tvoj nie je, že je tam ešte aj počítač. Som počul. Nechaj ma. Mami, nie. Tu je nejaký psychopatix. A volá sa ja. Nie je dobrý. Kam si zlizol? Dobrú chuť. Tu si. Nechaj ma. Čo je toto? Rýchlo, niečo, heslo tam treba dať. 4, 8, 9, 3, 6. Rýchlo! Spolupápate niečo. Hop! Tak, a už ma nenájdeš. Ježiš, to čo tu má? Prečo je tu drevo? To čo tu má ten uný typko? Áno, meso chceš, dám ti aj meso. No tu je nejaký divný ale má to všetko zakodované. Toto nemá zakodované. Toto je čo? Moje nohy! Ja idem asi preč, toto je miesto pekelné. Počkaj, vrátim mu všetko, že som tu nebol, ako keby. Áno, dáme, všetko dáme. A idem preč. Ešte som, no možno by som niečo zobral z chladničky. No to si nebudeš vedieť sama dať. Dáš? Čo zobrať? Banana split. Je tu niekto! Pomoc! Zdrám domov, sestrička, poď ideme. A on tu má auto, nemá tu auto. Je zničené, to je jedno, poďme. No poď si. Guličku. Aj lodičku? Nebudem ti teraz dávať všetko. Som ťa zobrala teraz ja. Tu sa zastrelil. Len poriešime, dám ti ešte mäsko. Počkaj, dám si survival a dáme si taký fight. Dám ti nejakú zbraň. Poď von. Ešte, že tak, lebo ty tu behaš so samopalom a ja chuďatko sama od seba, hola, bez zbrane.